Maťo, povedz mi, keď ste išli sem do Trnavy, verili ste, že sa to aj tak jednoznačne pre vás úspešne môže skončiť? Tak hlavne nebolo to jednoznačné, bolo to boj, ako som spomínal aj cez týždeň v médiách, je to klasický záchranárstvo boj, kde sú nohy zviazané, myseľ nie je taká chladná, ako by mala byť, takže ja sa vôbec Trnavy nečudujem, že hrali tak, ako hrali proste. To už nie je tak o kvalite, ale o šťastí, o morálke. Dneska sme boli šťastnejšími, ale dúfam, že Spartak to prešlo zvládne a zachrání pre Trnavu. Ty si v Trnave zažil dobré aj zlé chvíle. A čo by si povedal, ako sa teraz cíti trnavský futbalista? Tak hlavne treba povedať, že stále je jeden zápas do konca a treba vyhrať, tak sa zachrání v lige. Takže sú 3 dni na to, aby sa zmobilizovali a na skepsu je ešte čas. Takže 3 dni im majú dobrú a mne sa dajú dohromady a prajem veľa šťastia. Keď som sa pýtal teraz Polievku, ktorý tu v Trnave odohral dosť zápasov, aj dobrých, aj zlých, ako sa cíti trnavský hráč v tejto chvíli, či by mi prezradil teda myslenie futbalistu Spartaka v tejto chvíli, ale on povedal jednu takú vec, na ktorú ja nadviažem. Ešte jeden zápas. Má pravdu, ale my sme v takej situácii teraz, že nič iné nám neostáva, musíme vyhrať Prešov. Vieme, že Prešov vyhral v Žiline, ale dneska sme mali matchball my. Takto sa myslím si, že o záchranu doma nebojuje. Ja musím povedať, že to není náhoda, pretože my sme od začiatku sezóny stále dole v tabuľke, stále sa potácame na poslednom, predposlednom mieste, takže asi je to zaslúžené, hráme zle. Nič iné nám neostáva, musíme ísť do posledného zápasu vyhrať. Možno si niekto pomyslí, že sú to len reči, lebo stále to opakujeme dookola. A taká je realita, uvidíme, čo čas prinesie. Budeme musieť znášať zodpovednosť za to, čo sme spravili. Uvidíme v nedeľu, po všetkom sa rozhodne. Fanúšikovia si niekedy až vyčítali, že keď vás povzbudzovali a tie výsledky neboli také, aké sme si všetci želali, či už fanúšikovia, alebo hráči, alebo celé vedenie, že vám vlastne škodia. Bude to teraz ten posledný zápas odbremenený od tohoto, že samozrejme dneska tiež chvíľu sa pozrúcovalo, chvíľu boli nejaké pokryky, možno ste to nevnímali všetko tak, ale boli tu rôzne druhy fanúšikov, tak ako na každom futbale, na každom zápase. Myslíš, že v tom Prešove od tohoto, keď budete oslobodení, že naozaj ukážete, ako sa bojuje o tú ligovú záchranu? Fakt vám neviem na to odpovedať, pretože hovorím, aj pozbudzovali, aj nepozbudzovali, aj na nás kričali, nám nič nepomáhalo, takže to nemyslím ako, že bola ich chyba, čisto naša chyba. Neviem, ťažko sa mi k tomu vyjadruje, hovorím, je to zle celú sezonu a jedine my sa môžeme z toho teraz vyhrabať tak, že vyhráme s Prešovom, nič iné nám neostáva. Uvidíme, v nedeľu sa rozhodne, uvidíme, čo bude. Fanúšikov má Spartak aj na východe, tak určite tam prídu nejakí, ktorí teda držia Spartaku palce, ale nemajú toľko príležitostí, aby prišli sem do Trnavy povzbudzovať, alebo aspoň byť svedkami toho zápasu. Budete hrať aj pre týchto fanúšikov, ktorí sú z celého Slovenska, alebo teda z tej východnej časti teraz, keď tam budú? Tak my chceme hrať stále pre fanúšikov, ale opakujem, táto sezóna nám vôbec nevychádza. Majú právo byť nahnevaní. Určite to nikoho neteší ani z nás, ale my sme hráči a my sa musíme k tomu postaviť tak, že toto je Spartak Trnava a tento klub není zvyknutý na takéto niečo, na takú blamaž, ako predvádzame celú sezónu, takže uvidíme. Uvidíme, je to zlé, ale v nedeľu sa rozhodne. Nechcem, aby si hovoril za niekoho druhého, tak povedz teraz sám za seba. Tak ja určite budem bojovať, ja nie som žiaden futbalový lumen, ja väčšinou na ihrisku bojujem, niekedy sa mi darí viac, niekedy menej. Ja budem bojovať, hovorím sám za seba, verím, že aj spoluhráči budú bojovať.